She take the money and I'm me. She take the money and I'm me. She take the money and I'm me. To ja spravím, keď sa padule najebe doma. Raz. Dobre, tak ja by som teda poprosil pána Meliška, aby prišiel sem k nám. Asi túto spravíme. A dojde. Áno, bude aj prestávka, som to teraz dozvedel. Aby sme pomaly teda začali. Nejaké otázky tu mám, alebo neviem, či to spravím, môžeme to aj takto spraviť, ako vy poviete. Môžem vám tam dať mikrofón, ja budem tu a budeme takto komunikovať, alebo asi lepšie by bolo, aby sme boli vedľa seba. Takže... Nie som teplý, ale tak bolo by to asi. Ale on tu má, čo potrebuje, Však aj tu si môže dať kľudne na stôl. Nech si teplý, tak si horúci. Bolo mi teplo, hej, máte. Môžeme to spraviť tak, že... Taká sa tam dojebe, bude 1. januára. Pustíte ho, není 1. januára. Nedržte ma. Borovičku ti sem dáme. Čo ma chce najebať zase? A kde mám kreslu pre hostia? Piči? Vymeníme sa. Opatrne, Peťo, opatrne, nepoškoď. Nech sa páči. A ty mi dávaj normálne otázky. Áno, jednoznačne normálne, také veci. Nie ako jebnutý gordulič. A Gordulič bol v New Spirite, nie? Prosím? V New Spirite. V Bratislave. Áno, New Spirit. Som čítal aj vlastne na encyklopédii ten článok o vás. Odrazu vieš aj čítať. To je kokotina. Viac ako rozhovor, to bude asi na mňa dis. Do dobrej kokotiny si ma navliekol. Ja sa ma nepýtaj kokotiny, lebo ja sa jebem. Už si dačo. Že ja budeš aj pičúvať. Dobre, tak ja som si teda pripravil hneď teda prvú otázku. A koľko majú otázok? Ježiš, veľa. Koľko? Mŕte, ja neviem, 20. Koľko? 20. Tak začneme na tej 19. Tak 19. otázka je, čo sa stalo s televízorom nakoniec teda? S mojím? Áno. No, vybuchol. A aký bol vlastne tam priebeh? To je videjko, ktoré malo asi 8 minút, pritom rozhovor bol úplne jednoduchý. To bol dis asi na Etelu. Volá, čo bolo s televízorom. Ja som teda sám nepochopil, o čo tam šlo. Tak ale Etela není hasička. A on zhorel ten úplne na nervy. No, normálne, no. Vyjebal do piči. Ani do zberu to ma nemohol dať. Takže už nemáte doma televízor vôbec, ne? Doma?
že televízor, že už nemáte. Ale tak to nemáme, čo zhorol, ty kokos blázni. Dobre, ideme na 18. otázku, poďme od konca. Ty odzadu a nový, rak. Hej, To je? kde dala Etena 500 korún? Kde ich dala? Nakoniec teda. To zajebala. Že neboli na peňaženke, kde vravela, ani v peňaženke, tak kde boli na Ja som komára naháňal, vyjebanca, skurveného, ma doštípal a vyjebal sa ti, čo mám one poisky. No to je kokos. A idem ho zajebať a tam ti nájdem 500 korún. Čo si s nimi spravil? 500 korún som zobral, iba som sa na komára, nežuje. Ešte mu chcem tam takto zatlieskať, ja si myslím. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Tentokrát to bolo videjko s názvom Nos. Z čoho, tvoj nos, že z čoho si ho mal rozbitý? Nos? Nos. Kedy som mal rozbitý? No v tom videjku vraj, že si mal, citujem, nos mám rozjebaný, jebem ja tvojho boha. Ty si není kokot? No, Ja mám hlavu rozjebanú a už tu mám 6 týždňov štichy na hlave, nemám ich kto vybrať. Aha, námataj. 6 týždňov mám štichy na to by hlave. trebalo dať von naozaj, si myslím. A čo si robil presne? Čo si robil? Jebem sa na ne. Dobre, nebáme sa o nich? Čo som robil, vyšiel som z trezora najebaný, ruky som mal vo vrecku, laký kokos zapískal, chod sa potkol a jebol som do auta. Reku, dobrý večer, prajem. A pravčinu som mal rozjebaný. Áno, Trezor je obľúbený asi lokál. Ty sa nemôžeš doma smiať. Čo ti jebe? Na bate, piči toto. No, takže ešte aké lokály, ďalšiu mám otázku, aké lokály navštevuješ okrem teda Trezora? Kršmi. Kršmi. Moju momentálne obľúbenú Áno. bistro oproti A-klubu. Čo nalievajú? Čo nalievajú? Však jedine moju borovičku. Takúto familia? Čo? Alebo aký je tu obľúbený alkohol? Ja vyjebem v poslednom čase aj trichlór. Ani aby to nebol metanol alebo etanol ako v Čechách však. Acetón. Čo ti jebe do papuče? Ja Áno, ale počujem, nebojal som, nie je hluchý kokot. dobrá otázka je, čo z papuče, tam už nechodíš do papuče, už nechodíš. No naozaj sme tam boli minulý týždeň. Dobre bolo. Prišla partia za mnou. Do bistra, jeb do Trezora. Do kazačku, do papuče. A magovi nabiť onej, ak sa to volá tá piča. Piča! A ja že piča. Pizzeria je to. Tu kurvu okruhu do piči. Dobre, poďme teda na ďalšiu otázku. Čo dobre? Tak zle. Tam bola taká o tebe informácia na encyklopédii, že si aj pyrotechnik. Čo som? Pyrotechnik. Alebo strelmajster. Čo ti jebe na modok? No a vysvetlím prečo, teda ľuďom, ktorí sú nezainteresovaní. Bolo tam napísané, citujem, ja najebem, 3 bodky, ja jebem plyn, vyjebem celý dom do piče. A to som pyrotechnik. No, toto som sa práve chcel spýtať, že o čo tam vlastne išlo. To bola, mám pocit, videjko s mravcami, ak sa nemýlim. Ale to pičovala aj teba do mňa. A keď ťa najebem, pojďte do vzduchu, celý činžák. A o čo tam išlo? Ako mravce boli všade. Ale mravce sa už píši, emigrujú aj v Čarinovci. Už je zima, už tu nie sú oni. Nemajú šancu. Ako vtáky odlietajú, nemajú šancu. Ale nezajebal si nakoniec ten plyn. Nie. Nie, ale chcel si. Akurát som netelefonoval, nejeb do mňa, lebo ťa reku jebnem do Vestevnic na puky. Reku tam ani farbivo nebudú potrebovať. Dobre, pôjdeme na ďalšiu otázku. A nesmej sa, keď sa ma pýtaš, volačo. Ja nesmiem sa, tak... Hovor to vážne. Vážne, dobre. Lebo ja som myslím, potom si myslím, že robíš kokotiny. No čo za zajebeš? V Liptovskom Mikuláši ťa dali do rozhlasu, do mestského rozhlasu. A dostali $500,000 na pokutu. No, toto som sa presne spýtal, či bol z toho
problém. Či bol som že bol Ja som dostaný. nemal, oni mali problém. A ty si bol dopredu o tom informovaný? Nie, vôbec. Takže- Babky išli do kostola aj deckama a jebli ma dovoleného, Do rozhodovali. Eteru. A to som sa spýtať, že či oni dopredu si kúpili od teba nejaké autorské práva. Nie, alebo ani tak. kokot. Ale ešte ti dlžia tým pádom, hej? Ale No to- tak oni dostali Áno, kokotu. ale ako ty ako umelec, hej, so svojím, Aký som ja umelec? svojou tvorbou, No ja som umelec akurát borovičku, keď jebem. však veď, Umelec, čo ti jebe, kokot. môžete zatlieskať ešte. Inak, áno, to som chcel povedať, že potom dám Inak priestor. som zistil, že som veľký umelec, lebo bola akcia 1000 respondentov v Bratislave. Meliško Rytmus a Rytmus má 260 hlasov, ja som mal vyše 600. Pardon, aj to tetovanie odjebalo dolu. A No čo za to zajebeš? to som sa chcel spýtať ešte takto. No sa už tam má byť aj 3 No dní. veď, idem sa, hej, veď. Veď sa už vytočky, lebo bude aj nový rok. Áno. Ohľadom hríbov, aké hríby zbieraš a kam chodíš na hubu? Však ti zatiaľ som zbieral jedle, keby som zbieral aj besme, už sa ma nebudeš pýtať na otázky. Ty si kokot. Ďalšia otázka. Už by si bol piči. Ako je možné, že Etela nemala na 1. mája doma cibulu? No sa to bolo, to vzniklo. No veď, prečo? Prečo? Kamarát mi dal plačenku a príjem domov a tá A kde si bol s tým? Mahagónska. inčučuna pojebaná. Rozjebal taniere. Čo ty jebeš? Pokračuj. Koľko som rozjebal tanier? Kvetinát, za ojebal. Ja sa ešte tak chcem spýtať takú súkromnú vec, že Toto čo jebe tam? moja družka sa nevolá, ale skutočným menom To je Etela. dobré, že si žena není, že aby si potračil, ty kokot. Ešte raz opakujem otázku. Opakuj. No. Tvoja družka sa ale reálne nevolá Etela však. Nie, Mariša, Mariša. Boriša, vydala sa za Miša. Dobre. Zalácka však. Či nevydala sa za teba? Nie. Míša sa vydala, však si to počul. Čo ty tam jebeš tiež? Sorry, ja to len hostujem. Dám ti mikrofón. To som chcel povedať, že dostanete, ešte vám takú jednu otázku a dám vám mikrofón, aby ste sa mohli ste sa popýtať. Mám napísané, že si uznávaný retorik a majster gradovaného vulgarizmu. Či vieš, čo to je? To je moja vec. To je dobre, takže vieš, čo to je asi. Čo tu budeme kradneš, či čo robíš do puty? Palenku mu chcú ukrať. Ešte sa ťa spýtam, ako náhle Máš popiči otlačky prstov za tu? v Liptovskom Mikuláši vysielali v mestskom rozhlase tie tvoje videjka a tak ďalej. Kokotiny, tak povedz, Kokotiny. otvorene. Dali to potom do televíznych novín. Videl si to? Videl si tú reportáž? Áno, A čo na to hovoríš? čo na to hovorím, no nič. Si rád, ako myslím, že ťa ľudia spoznajú trebárs na ulici, alebo vedia, kto si. Stáva sa ti to? Čo? Som ja to... No, že si trebárs celebrita. Ja celé Slovensko poznám. Takže Bratislava, Košice, Ružomberok, všetko piči. aj na Šumave. Čo? Šumava. To je na Slovensku, ty kokot. To ti už jebe? To je zemepis. Dobre? Ty si čo mal v telepisu, devinu? To je geografia. Na akú učňovku si chodil? Vyučený elektrikár. Elektrikár si vyučený. Banský. A už sa bojím doma aj žiarovku vymeniť. Tak to robí Etela. Lebo som furt najebaný. Robí to Etela, hej, za teba domáce práce. Večer som najebaný a ráno sa mi ruky trasú. Takže nič doma nepomôžeš Etele, tým pánom, keď si A stále. čo ja mám čo pomáhať? Aspoň Ona je doma gazdina, hej? Ja si sám pomôžem, keď chcem, aby som mal borovičku. To je jediná starosť. Dobre? Nepičuj. Čo som sa ešte chcel spýtať? No ja neviem ktorú kokotinu. Však sa pýtaj, ja mám kedy do rana. Asi dáme ľuďom teraz priestor. Tuto pán chcel asi. Marek, to je vlastne... Ahoj.
tomu to nedáva, lebo ten zajebe kokotinu, ček ho máte. No, pozri sa. Tebe ešte zrybáteho čalátu, tak nepíšuj do mňa. Počúvaj, Laco, ja som sa chcel vlastne opýtať, že kožuch zo Zavináča. Čo kožu? No, raz som počul v takej nahrávke, že si jebal kožuch zo Zavináča. Ako jebal? Pozri sa, čo mi dal! Tu si koko blávny. On, Peter, že ti zožral. Večeru a suchú pletánku. Keď mal chuť, tak uzožral. Poďa, a čo je teraz s Petrom? Čo Jak je? sa má? Ja bol doma. Išiel, na basketbal išiel, Maďari hrajú prievinče. Komár, no. Basketbal? Basketbal. Tenis hral, nie? Ale on išiel na basketbal. Čo ty si mu ako koko, ten Gordulič. Počul som, že tvoj si hráva cigaj má tenis. Reku, koľko hráva cigaj má hráva s raketou a blondičkou. Reku, ty se mnou nevyjebe ti. A budeš do mňa jebať, reku, zás pôjdeš robiť poštára. Ako si sa dostal vlastne k tomu Gorduličovi? Ako? No jak ťa zavolali, jak sa k tebe No dostal? ja neviem. A ty som mu chýbal. Ale tam bolo najviac ľudí. 700. A v Bystrici si nemal dosť? Ja som počul, že v Bystrici ešte aj ľudia pred podnikom stáli. Čo museli? Čo som im mám na chrbte dnes? Jebať? Počul, Laco, pod na borovičku. No ja mám tu a najebanú. Som si chcel dať s tebou, tak reku. Donesem, jebneme si. No tak idem na to. To sa mi ľúbi. Pýtajte sa ďalší. Ja sa nechcem opýtať, môžem sa opýtať? Môže sa aj Ja som to už počul, ja som ten pirát, hej, povede. Ty si pirát z Karibiku, ty kokos. Takto. Kde si dal tú šlochavňu? Čo si bol Tatra hryžovať? Áno, presne, tam som bol. Boha, to je piči toto. Ja sa chcem opýtať, ako ja som to už počul ten príbeh, ale ostatní si myslí, že nie, ako prebiehala tam vražda tvojho kanára, respektíve papagája, ktorého prisadla tvoja, respektíve družka. Ak by si to povedal ešte raz týmto ľuďom, čo sú tu. Maríša? Maríša, že ti prisadla vtáka. To bol krotký kanárik. Kanár, hej. Ona butinky robila a samovorak vedľa nebehal, samovorak. Papagaj, Mišulko. A ona pičavovala, čo varila, išla to pomiešať a tento kokos zo stola sa zjebal na stoličku. A ona so 90 kilovou riťou na ňu sadla. A ja príjem do kuchyne, kde je Mišo. A Miša nevedela, že na ňu sedí, piča blázniva. No toto, a hneď to Mišo, to plakal, otec mi zomrel, mi slzy netiekli za tým ptákom, mi jebali slzy. To bolo kokote. Zajebal ho Riťou, no. Nie Riťo, zadkom. To ste ďalší. Natáčaj tentokrát. Kľudne sa môžete pýtať, podľa mňa sme tu tak komorná skupina ľudí, myslím, že všetci vieme, o koho ide, tak asi. Ako vieš, o koho ide? Ja sa opýtam, ak môžem. Ja som po ceste sem, keď som jezdol Meliška do Zvolena, tak nám rozprával jednu príhodu, ako našiel meď. Aj. Lacko, vieš to povedať túto ľuďom, nech sa zasmejú? Poviem. Mal som nachystanú meď, som si ju skoval pod plot do takej trávy a večer som išiel na bicyklu pre ňu. Či ti tam akurát nebola havária a policajti tam boli. Tak som sa jebal na ňu. A išiel som domov a tam moc malovali. A díval sa do tej bedne a tam ti boli šrouby. Na lečenárske. Najebal som 2 tašky, plný hony, bicykel ešte na zadok. Zajebal som to domov, reku, potom to zajebem do zberu. A ráno, reku, idem ešte pretúmeť. A tí kokoti pod tým mostom fajčili. Reku, čo máte, prestávku? Že nie, že voľaký kokot nám čo robí pokrado, že neviem, len čo nie postaviť. To bolo piči, skoro mi šušne jebalo nosa.
nejakú otázku ešte niekto kľudne. A čo vám poviem? Aký bol chreň? To ti jebeš o chrene. Na dielňu. Muškertierová topanka. To je ona. Že chlapík prišiel doktorovi, že mám iráčky po nohách, po rukách. A doktor mu hovorí, že to máte z Ostravy. A on, že koľký kokotov má z Ostravy, ja som v živote v Ostrave nebol. Máš ešte nejaký vtip? To zajebal zase. Ja viem, typov milión. No tak poď. Pacient sa ráno zobudil a hovorí primárovi, že čo ste mi spravili s tou nohou, nemôžem si ju nahmatať. Že s nohou sme len spravili nič, ale že amputovali sme na ruku. Žena bola u doktora, doktoru preklepal, môžete sa obliecť, že vypíšem vám recept. A ona mu hovorí, že mi recept nevypisujte, ja neviem variť. Najlepšie, že on sa na to najviac zabaví. Ale dobre, no poď ďalší vtip, poď vtipy, lebo ja neviem, čo sa ťa mám A pýtať. čo myslíš, ja som oný, na myžiacom páse, ja sa musím jebnúť najprv. Hej, Laco, počkaj. Ja som ti slúbil. Dobre, ty kamarát najlepší, no to... Ale tu som ti zobral. Tu máš cel. Ako si mi zobral, však si ho dojebal. Aj, tak ti má zobrať tento. No ten si koľko zobereš? Tak na zdravie. Na tvoje, aby som ti žil za 50 rokov na pohreb. Už budem mať 111. Som zvedavý, kto mi jamu viebe. Ja mi musia postojačky zajebať, aby Mariša neplatila po držke. Na zdravie! Na tvoje! A spopolniť. Ježiš, zas budem najebaný ako kot. Akože zas, však od Veľkej noci som nebol triezvy. A už je nový rok. Aj či mám narodeniny. 2. januára, už tu mali byť 4 flašky navyše. 2. januára mám 61 rokov. Zdravia. 61! Čo ty koko? No, skoro som ti zle povedal. Čo si ty, z archívu? Archívák. Vládko, jebni si cibula. Jebni si s cesnakom a jebni si. A zdravie. Mali sme čas Vianoc, je 26. takže 2 To dní. zase jebeš? Mali sme čas Vianoc, ako si strávil Vianoce, kde si bol? Vianoce? Aké sú u vás zvyky doma? Aké sa zvyky u mňa? No furt som bol najebaný. Takže žiadna štedrá večera, žiadny kostol, položka. Mariša mi túto piču kúpila, košelu, že aby som vyzeral tom zvole, Však, dobre, dobre. aby som vyzeral krasopisne vo zvolenie. Mám tu otázku, spýtaj sa, ty veď. Lacko, peknú máš šiltovku. To mám z Ameriky. No tak by ma zaujímalo, že odkiaľ ju máš. Z Ameriky. Sekiera, hokejista. Prievidze, hokejista, čo hrá NHL. On osobne ti ju kúpil a osobne doniesol? Ja neviem, či ju kúpol, či ju neukradol, ale ti doniesol. To je hlavné. Hlavné, že ju máš. No ale späť k tým Vianociam, alebo... A toto mám zo Španielska. To je z veľryby z kosti. Čo to je? Čo to je, ukáž? Aha, to je taká tá vec. Svoje piči, čo ty jebeš? Pekné, krásne. To mi do Španielska doniesol. Čo ty jebeš? Na tenisky sa pýtať nejdem. Na čo? Na tenisky. Ten som ukradol. Kde? Čo? Kde si ich ukradol? Tam v Lande. Kaufland je tiež kapitola tvojho života však. Mali poruchu, elektriku a čo mi bolo s nima. Nechytili ma. Aj s celou nada. Ako stráviš Silvestra a kde budeš? No ja neviem. Keď budem taký máto notorikom, tak zase budem najbaný. Odviezla ťa niekedy domov sanitka?
Sanitka? Áno. Domov nie, ale tedy, keď mi prašinu zašívali. Čo má čo nosiť domov sanitka? Takže nikdy si nebol až tak najebaný, že by si netrafil sám domov, alebo že by si Nie. šiel na CPZ-ku. Ja som ak mačka, potrafím. Vždycky prídeš sám domov, hej? Sám domov. A povedz nám trošku Keď aj nie sám, ale s opicou. na pleci. Povedz nám trošku o tvojich kamarátoch, alebo o tvojej skupine ľudí, s ktorými chodíš zabávať do tej partii. Ako sa volajú, ale kde chodíte najčastejšie? Kde vás stretneme? Ty si celý henčo. Tak od neho som mal toho kanára, čo ho zajebala. Enzo je koko, dôchodca starý. Ty čo jebeš, ty pionier? Piči, tam vyjebame. Kde som sa ja dostal? Čo nahrávaš? Na zdravie! Laco, jednu otázočku Ja som vážne. není Laco. Ja som Ladislav. Ak nie, krycie meno Cibula. Ladislav, počuj ma. Raz ti zomrel kamarát Števo. Čo sa mu stalo? Števo? No, No to by si mi musel dať elektriku do prašiny. A mi to pripomeň. neviem, ja som proste, tak ako mnohí z nás, a ja som čítal, teda nie čítal, ale počúval som nahrávky, kde si rozprával, že ten kokot umrel, že ten kokot zomrel, Števo. A neviem, o kom to bolo. No tak teda neviem ani ja. Števo. Bol s peperonkami ešte dačo, že on ti dal peperonky a potom zomrel, alebo čo také. Neviem. Si bol najebaný vtedy, že si nepamätáš. Čo to bol? Najebaný! Ako šváb. Ako zase? Ja som furt najebaný. Najebaný ako šváb. Ale nie zase, ja som furt najebaný. Ako zase? Dostal som tu také... Ojebal som sa. Prázdny pohľad som si dal do papule. Ty kokot Ten máš vyjebaný. plný. Aby ste mu Ty si hral vo Fantagiro z Brojnoša, je pravda? Veru, áno. A ako to prebiehalo, skúta ako sa k tomu dostal, čo si hovoril, aká bola tvoja replika, ale a kde si sa vyskytol a tak ďalej. Sedel som v krčme a díval sa jeden kokot na mňa. Ja reku, je buzerant. To si reku, teplý ty kokot. A to ti bol aký oný, manažer, no, čo potreboval ľudí. Ja som mal tedy dlhé vlasy, už som mal zuby vyjebané, že spravil sa mňa zbrojnoša. No to bolo piči tam tiež. Prečo? Ako to prebiehalo? Kde ste natáčali? Bojniciak. Bojnice. A koľko bolo natáčacích dní? Jeden deň si to iba natáčal? Ale 9, 7. Takže si tam býval? Či si dochádzal? Ja som tam robil na tanku. Na tanku si robil. Takže on ťa našiel vlastne v Bojniciach on ťa našiel. Ešte aj mince som kradol na magnet zo studne. Furt som bol najebaný. O hodinu som chodil do roboty skorej a ja magnetom tančeca studňa, chlapi prišli a som mal klopky najebané na stole. Koľko rád aj 300 korún. A mala prísť návšteva do Bojnic, Taliani a papco riaditeľ, že tu máš radšej 100 korún, iba ťa do Slavie najebať, aby ťa nevideli. Ja som furt bol na tom dele vyjebaný, na tom nádvorí Bojniciach. To bola povinná vojenská? To bolo piči. Ja sa teba pýtam. Haló. Ktorý sa ma pýta? Ja. Bola, máte tu 90 mikrofónu ani koko nevíš. To si ty No, zajebal. ja sa ťa pýtam. No ty máš smolu. Už 5 minút som sa ťa pýtal. Dobre. Máš šťastie, že nedočiahnem na teba. Ešte, že tak. Mám sa ťa spýtať, že ty si, Čo zase, akú kokotinu? čo si robil v Bojniciach, akú prácu? Že vraj si robil aj na zámku. Tak na zánku. Stále, iba tam. No, Konsky, koľko sa robil stále na zánku? 10 rokov bani, Pani, 10 rokov. 20 rokov tehejny, potom som robil na zánku, potom som robil správcu na tenisový kurták
a na ihrisku. A tam mi začali nohy puknúť, tak ma doktor vyjebal, že mám zakázané robiť. Ani po schodách nesmiem chodiť, do výšok. Takže v tvoj prospech. No môj kokot prospech. Ďalej som sa ťa mal spýtať, ako je to s tvojimi susedmi, ako s nimi vychádzaš, čo si o nich myslíš všeobecne, aké si mal s nimi treba problémy, alebo čo sa ti s nimi... Momentálne mám susedov dobrých. Najlepšieho mám nado mnou Capaja, ten keď sa najebe, tak fotele vyjebáva cez okno. Najlepší sused. Na koľkom poschodí bývaš? No, ja sa nemôžem ani zabiť, lebo bývam na prízemí. A ktorá rodina, alebo kto ťa to natáčal cez to jadro? Však Šarinovci, ty debili. Mravci vyjebaní. Dostali sme sa teda k ním, Šarinovci, nemáš ich rád, hej? No ako sme sa k ním dostali, keď tam nebývajú. No, chcel som ťa tak premostiť k ním, nechcel som to ja povedať. Tak som to myslel. Ty čo tu jebeš, ty kukučka? Boha, ty zarobíš na mne dneska. Potom si asi pýtaj. Neviem, či máš helikoptérov, neviem, do prievze. Dám asi mikrofón. Laco, Šarinovci ti našiel aj mikrofón, že? Čo? Že ty si našiel Šarinovcom mikrofón. Ale to oni do stupačky jedli. To sa kokoti. Boha. Čo Boha? Jak si ho našiel? Jak si sa k tomu dostal? Ja som aj nevedel, že je tam tí, oni. Ja viem, ale... Ani si ho nenašiel nikdy? Nie. Oni ho mali na špagáte, kokoti. Laco, ja sa chcem opýtať, že kto ti to jebal do zámkov tie zápalky? Tak to jebal do zámkov zápalky. Však to hádam, len debili boli, nie ty. Ja som počul 3-krát, tak nie je si problém. To mi na jedno robili, debili. Ak nie, tak tak. Ešte niekto nejakú otázku má, alebo si môžeme dať prestávku chvíľku? Môžeme si dať Aby prestávku. si mohol medične dať. Laco, ešte jednu otázočku na Margo. Čo ti jebe zase? Sorry, ale kedy si počul prvýkrát sám seba? Kedy? Keď som bol najebaný a vyprával som sa kúpený v zrkadle, že ty si reálny kokot do puty. Ale myslím, že dobrá otázka. Dáme si prestávočku chvíľku. Počúvaj ma, zvonenie to bolo Eluvieť, nie? Idenia dobrá Eluvieť, novíca. folk metal. To zvonenie. Na zdraví! Eluvieť, nie? Pecka strašná muzika.